Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity uvádza videopodcast Alexandra Daška o Rómoch a nielen pre Rómov. Pokec so Šaňom, pokec so splnomocnencom vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity. Ahojte priatelia, tak som tu zas po dlhom týždni. Dúfajme, že čakáte na nové informácie. Ako som vám slúbil, budem vám predstavovať mojich hostí, mojich zamestnancov, ktorí sa venujú jednotlivým tým témam, jednotlivým tým projektom. A jedným z nich je momentálne dneska človek profesionál, človek, ktorý rieši veľmi vážnu tému. Je to generálna manažérka národného projektu vysporiadania pozemkov pod osídleniami. Videopodcast Alexandra Daška o Rómoch a nielen pre Rómov. Dneska, ako som vám slúbil, mám opäť veľmi vzácneho, sympatického, šarmantného hostia. Je to generálny manažér národného projektu jednoduchého vysporiadania pozemkov, pani magisterku Mariánku Hudákovú, ktorá je na slovo vzatý profesionál, odborník. Čiže dneska budeme mať tému, ako ideme pripravať jednoduché povrchové úpravy. Čiže ešte raz ťa vítam, Mariánka. Najprv prvú otázku. O čom je ten náš národný projekt, ktorý momentálne náš úrad bude implementovať? Skús to tak skrátke, hej? V tomto národnom projekte sa zameriavame na akúkoľvek metodickú podporu alebo právnu alebo intervencie, ktoré súvisia s vysporiadaním pozemkov v osídleniach, ale aj na budúcu výstavbu. My chceme pomáhať všetkým obciam, zameriavame sa hlavne na obce Atlase rómskych komunít, ale samozrejme, ak sa nám ozve nejaká iná obec, tak dostane od nás pomoc vo forme stanoviska alebo postupu. A my to máme teraz nastavené tak, že to vysporiadanie je zamerané komplexne na celé osídlenie, na celú obec. To znamená, že celkovo na celé osídlenie, ktoré ale manažuje potom obec, ale snažíme sa pomáhať aj individuálne každému obyvateľovi, ak potrebuje vysporiadať svoj pozemok. My to vtedy raz analyzujeme, či je to možné alebo nie a dáme mu odpoveď, ak je to možné. Vtedy mu pomáhame pripravovať úkony, ktoré k tomu potrebuje, tie geometrické plány, pripravíme kúpne alebo nájomné zmluvy a takisto zabezpečíme aj vklad do katastra. Takže im poskytujeme takúto pomoc obyvateľom, ale v prípade, že sa ten pozemok vysporiadať nedá, potom tam nastupuje takéto širšie vysporiadanie v rámci celého osídlenia, lebo toto je pravdepodobne v každom osídlení podľa našich analýz, ktoré sme už urobili. A vtedy komunikujeme s obcou, aby to vysporiadanie bolo v rámci celého územia osídlenia, čo je lepšie pre to osídlenie. Cieľom je vlastne dopracovať sa k tomu vysporiadanému pozemku. Ale nebudú sa kupovať tie pozemky za naše peniaze? Nie. V rámci žiadnych peňazí sa nedajú zabezpečiť úkony, kde sa platí kúpna cena. Tú kúpnu cenu si v každom prípade
platí ten, kto ten pozemok nadobúda. Takže buď ten obyvateľ si musí našporiť na tú kúpnu cenu, alebo na to nájomné, pripraviť sa na to odkúpenie dopredu. To nie je úkon, ktorý trvá zo dňa na deň, na to je samozrejme sa na to pripraví aj rok, dva, kým si tú kúpnu cenu našporí. Ale keď je to v prípade, že je to obec, tak takisto tie kúpne, teda tú cenu za pozemok vtedy určenú znaleckým posudkom v tom prvom momente hradí obec. Ale následne sa to obci ako keby vráti pri tom rozdelení pozemkov na menšie pod jednotlivé domy a v tom prípade sa je to od tých obyvateľov neskôr vráti naspäť. No jasné, ja ešte raz poviem, my budeme poskytovať naozaj tú právnu viac menej pomoc, aj tú technickú, ale ešte raz hovorím, nebude sa dať vykupovať pozemky pod stavby, ktoré budete chcieť. A toto presne Marianka hovorí a aby sme si nemýlili. Teraz by som bol veľmi rád vysvetliť ľuďom, že aký je to zhruba dlhý proces. No, vtedy, keď zistíme, že v tom celom osídlení nie je možné prevádzať alebo predávať, kupovať pozemky jednotlivo obyvateľom, tak vtedy nastupuje taký proces, volá sa to jednoduché pozemkové úpravy, ktoré riadi obec. Tento celý proces prebieha pred správnym orgánom. To je okresný úrad, tam je na to osobitný odbor, pozemkový a lesný odbor. A ak všetko beží v poriadku, tak ten proces trvá až 2,5 až 3 roky. Takže je to naozaj veľmi zložitý proces. Sú to také úkony, ktoré na seba nadväzujú. Do toho času obyvatelia nemôžu s tým pozemkom tak či tak pohnúť, ale za ten čas sa môžu pripravovať na to odkúpenie pozemku. To znamená, že ja už viem, že v tej mojej obci sa niečo deje. Ja už viem, že ten pozemok pravdepodobne si budem môcť odkúpiť. Ešte na to nie je ten čas, ale mám čas si vlastne tie peniaze tam našporiť, aby som ich mal, keď o 2-3 roky ten proces skončí. Dobre, druhá taká otázka, čisto technická. Vy na vašom odbore máte nejaký taký monitoring, že koľko vlastne tých pozemkov je momentálne vysporiadaných? Je to rozdiel, či je to mesto, alebo či je to dedina. V prípade tých miest, tak tam je väčšina pozemkov vysporiadaných, takých 90%, lebo tam sú väčšinou nájomné byty. Takže tam nie je individuálna výstavba. A keď je v mestách individuálna výstavba, tak väčšinou tí vlastníci to už vlastnia. My to neevidujeme ako marginalizované skupiny obyvateľstva. Marginalizované skupiny obyvateľstva sú práve že na dedinách, na okrajoch dedín a tam tá nevysporiadanosť pozemkov je až 45%. To znamená, keď to vezmeme v číslach Atlasu, tak väčšina obyvateľov svoje nehnuteľnosti, pozemky a domy vlastní až 55% Rómov. Ale tá zvyšná časť, tých 45%, sú marginalizované skupiny obyvateľstva a tie si to ani nevedia vysporiadať práve kvôli tomu, že sú na takých pozemkoch, ktoré sa nedajú vysporiadať jednotlivo, individuálne. Oni sú na takých komplikovaných, ktoré sa nazývajú napríklad spoločná nehnuteľnosť alebo lesné pozemky, alebo je tam príliš veľký počet spoluvlastníkov. Bude tam Slovenská republika ako podielový vlastník, vtedy ju zastupuje Slovenský pozemkový fond, alebo ešte horšie, ak sú tam nezistení alebo neznámi vlastníci, týchto vlastníkov tiež zastupuje vlastne Slovenský pozemkový fond a takéto vysporiadanie týchto pozemkov, prevody obyčajné sú v zásade nemožné, na to sú iba zákonné dôvody, ale cez tie jednoduché pozemkové úpravy je to možné. Bohužiaľ, zákon hovorí, že tento proces musí takto prechádzať, ako to správne chápem. Ale zase na druhej strane vieme o tom, že sa pripravuje nejaká novela zákona, tak by som bol veľmi rád vedel, že čo nám priniesie tá novela. Či nám to zjednoduší, alebo nám to urýchli. Samozrejme, tá novela by to malo zjednodušiť a rovnako aj urýchliť to prevody pozemkov vo vlastníctve nezistených vlastníkov, najmä čo sa ale týka toho intravilánu. Intravilán znamená, že to sú pozemky vo vnútri obce. To je taká pomyslená hranica obce a v rámci tejto hranice je jednoduchšie nakladať s pozemkami, tak to poviem. Ale keď už sa hovorí o extraviláne, o pozemkoch, ktoré sú mimo tej hranice obce, a to je väčšina tých osídlení, tak tam už je to problém, pretože tam sa uplatňuje iný režim prevodov pozemkov. Takže vy, ak máte svoj dom postavený na pozemku, ktorý je v extraviláne, tak je veľmi ťažké si ho vysporiadať a tam znova pomôže nám táto úprava
pre pozemky, ktoré sú v intravilane, tam to bude jednoduchšie, ale pre ten extravilan sa stále budú uplatňovať tie pravidlá pravdepodobne, ak to prejde takto, že jednoduchšie pre nás bude stále tie jednoduché pozemkové úpravy robiť komplexne pre tie osídlenia. Keďže dneska my riešime princípy 3D, dve otázky. Či sa to týka aj vysporiadania pozemkov a skúste nám vysvetliť ten princíp 3D, čo sa týka pozemkov. V každom prípade, ak sa robia nejaké investície z európskych peňazí, tak sa vlastne musí skúmať, či sa týmito aktivitami neprehlbí ešte viac tá segregácia vylúčených komunít. To znamená, že všetko, čo my chceme v rámci tej lokality robiť, má zabezpečiť ich inklúziu. A samozrejme, že pri každom pokuse vysporiadať tie pozemky, veľmi dôležitý je ten 3D princíp, posudzovanie toho, či tie úkony vlastne zabezpečia to, že tá komunita bude bližšie k sociálnym službám, k zdravotníctvu, k školstvu, ale aj všeobecne k obecným službám, tak je potrebné ale aj posudzovať aj druhý aspekt, ktorý sa vlastne posudzuje v tom správnom konaní. Veľa osídlení tak či tak nie je možné vysporiadať, nielen z toho dôvodu 3D princípu, keďže sa nachádzajú vo vylúčených lokalitách, ale aj z toho dôvodu, že sa napríklad nachádzajú na plynovode a tam je to nebezpečné. Alebo sú tam zosobné pásma, a je to znova nebezpečné. Alebo sú tam rôzne ochranné pásma. Chcem týmto povedať, že to vysporiadanie pozemkov musí byť naozaj možné a umožňovať zdravý život tých obyvateľov. To znamená, že ak sa niektorí nachádzajú na zosuvnom kopci, ktorý padá, tak tam nie je možné vysporiadavať tie pozemky. Vtedy je potrebné hľadať ale iné lokality, pretože každá obec sa rozrastá prirodzene. Hej. Každá obec, tá výstavba v obci, ona postupuje tak prirodzene, že podľa toho, ako idú tie prístupové komunikácie, tak takto sa rozrastá obec. A v tom prípade je tam ten 3D princíp splnený. Ak tá nová výstavba je vlastne v súlade s územným plánom obce, ale aj s tou prirodzeným ako keby rozširovaním obce. Že tí obyvatelia tam budú v rámci tej obce ako keby zrastení, ak to tak poviem. Ale pokiaľ tá obec vlastne všetko nám posúvajú len do tej vylúčenej lokality, tak to sa nepovažuje za aktivity v súlade s 3D princípom. Vážení priatelia, toto bola Marianka Hudáková, ktorá nám povedala absolútne detailné informácie, myslím, že veľmi dôležité pre vás. A pokiaľ budete mať nejaké otázky, ako vždy hovorím, kľudne nám napíšte. Samozrejme ich posunie Marianke, ktorá je na to absolútny odborník. Čiže Marianka, ďakujem veľmi pekne a stretneme sa pri 165-ke. Tak. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem. Čo nového na úrade? Video podcast Alexandra Daška o Rómoch a nielen pre Rómov. Vážení priatelia, mám pre vás okrem iného veľmi dobrú správu. Dnes sme schvaľovali na monitorovacom výbore pre marginalizované rómske komunity hodnotiace kritériá, čiže v preklade kritériá, ktoré sú súčasťou čerpania investičných projektov. Čiže my už teraz v najbližšej dobe budeme dávať von výzvu pre investičné projekty. Týka sa to výstavbu domov alebo nájomných bytov, ako aj kanalizácie, vodovodu, chodníkov,
proste infraštruktúry, čo som na jednej strane rád, lebo aby sme nestrácali čas, tak ako som slúbil, my musíme a chceme naozaj pomáhať našej rómskej komunite, lebo ako vidím a po tých mojich výjazdoch, oni to potrebujú nie že ako sol, ale už teraz bolo neskoro. Čiže už by mala nastať tá chvíľa, kedy naozaj dostanete vy, Rómovia, vo vašich lokalitách to potrebné, čo potrebujete. Ja verím tomu, že s tímom alebo ľuďmi, ktorí tu pracujú na úrade splnomocnenca vlády pre rómske komunity, to dokážeme. Áno, máme aj nepriateľníkov, máme aj ľudí, ktorí budú večne šomrať, ale cez to všetko budeme optimisti, alebo som optimista ja sám a verím tomu, že aj zamestnanci úradu, aby sme to dokázali, aby sme mohli všetky peniaze minúť, ktoré vám patria. Nebojte sa, ešte raz vysvetľujem. Nikto vám ich neučoruje, poviem to takto. A odkazujem to aj tým nepravníkom, ktorí si myslia, že my to ideme teraz rozkradnúť. Práve naopak, my ich teraz ideme ustrážiť, aby išli tam, kde treba. To je teraz momentálne všetko a ešte na taká menšia informácia. Budúci týždeň budeme mať veľmi super podcast. Budeme mať super, ale geniálnych hostí, takých, ktorí tu ešte v živote neboli, ani možno aj nebudú. Takže teším sa na vás na budúci týždeň a nechajte sa prekvapiť. Majte sa krásne. Tento videopodcast pre vás v roku 2024 pripravil a vlastníkom autorských práv k dielu je Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity.